Pedagógovia a študenti bývalej odevnej priemyslovky a súčasnej spojenej školy na Hlavnej ulici v Žiline si pripomínajú 50. výročie vzniku tejto inštitúcie. Škola ponúka 11 študijných a učebných odborov a predstavuje jedno z najvýznamnejších stredoškolských zariadení v Žilinskom kraji. Spočiatku učňovská škola, neskôr odborné učilišťa, potom stredná škola odievania a služieb. To je stručná história dnešnej spojenej školy na Hlavnej ulici v Žiline. Žiaci a učitelia si v týchto dňoch pripomínajú 50-ročné jubileum s tým, že ponuka učebných a študijných odborov je oveľa pestrejšia než v minulosti. Na základe informácií, ktoré máme z úradu práce, také najlepšie uplatnenie majú z tých novších odborov absolventi študijného odboru informačné systémy a služby a z tých klasických absolventi učebného odboru kaderník a študijného odboru kozmetik. Keďže na našej škole máme študijný odbor kozmetik a učebný odbor kaderník, chceli by sme v budúcnosti školu orientovať predovšetkým na oblasť služieb. V budúcnosti by sme chceli zaviesť odbory starostlivosť o telo, relaxáciu tela a reflexné masáže. Spojená škola na Hlavnej ulici v Žiline je jedinou svojho druhu v zriaďovateľskej pôsobnosti Žilinského samosprávneho kraja. Okrem odevného dizajnu patria medzi najvyhľadávanejšie odbory informačné systémy, služby a súkromné podnikanie. Absolventi informačných systémov a služieb sa môžu uplatniť jednak v knižniciach, ako knižniční pracovníci, ako informační pracovníci v informačných centrách miest a obcí, pretože máme tu spadovú oblasť dosť širokú. Vybral som si odevný dizajn preto, lebo som už od malička sa sám obliekal, vyberal som si odevy sám a radil som mamine pri obliekaní. Obor kozmetik som si vybrala pretože skrašľujem ľudí a výsledný efekt mojej práce je veľmi pekný. Študujem informačné systémy a služby a vybrala som si tento odbor preto, lebo ma zaujíma práca s počítačmi a spracovanie informácií. Na spojenej škole v Žiline pôsobí v súčasnosti 70 učiteľov a navštevuje ju takmer 600 študentov, prevažne z Dolného Považia. V regionálnom denníku to dnes bolo naozaj mimoriadne pestré.